Jedným z hlavných tvorcov bolševickej revolúcie je Lev Davidovič Trocký. 21. januára 1924 Lenin vo veku 53 rokov zomiera. O dva dní na to rakvu s jeho telom prevážajú do Moskvy. Rakvu s mŕtvým Leninom nesú vedúci činitelia komunistickej strany. Sú tu všetci, chýba iba jediný, Trocký. Leninové telesné pozostatky vystavujú v sále stĺpov, kde sa koná aj oficiálna ceremónia. S vodcom bolševickej revolúcie sa prišlo rozlúčiť niekoľko 100 000 ľudí. 27. januára rakvu so zabalzamovaným Leninovým telom umiestňujú na Červenom námestí v narýchlo postavenom zatiaľ drevenom mauzóleu. Krátko po Leninovej smrti sa moci v bolševickom Rusku ujíma Stalin. Trocký jeho politiku kritizuje. To sa mu však nevypláca a už v roku 1925 musí odstúpiť z postu predsedu Revolučnej vojenskej rady a funkcie ľudového komisára vojenstva. V roku 1927 po ostrej kritike na Stalinovú adresu ho exemplárne vylučujú zo strany. Trockého nakoniec zatýkajú a potupne vyhosťujú do kazachského mesta Alma-Ata. Aj tu však Trocký neustáva vo svojom boji proti Stalinovi a tak v roku 1929 definitívne končí vo vyhnanstve. Po vyhostení zo Sovietskeho zväzu Trocký nachádza dočasné útočisko v Turecku. V roku 1933 sa sťahuje do Francúzska a v roku 1935 do Norska. Tam mu však hrozí vydanie do Sovietskeho zväzu a tak koncom decembra 1936 emigruje do Mexika. 9. januára 1937 priplával loďou z Norska do Mexika. Mexico is about the only land that will have him. So here he is, Trotsky, landing at Tampico with his wife. Once Lenin's partner and commander of the Red Army, he's dodged about from country to country. And one after another, the men on trial in Moscow confess that they've been plotting under his direction. But Trotsky himself finds a refuge. V Mexiku Trocký je spolu so svojou ženou hosťom v dome známeho mexického maliara Diega Riveru. Potom, keď Trocký s Riverovou ženou, slávnou maliarkou Fridou Kahlo, prežil milostný románik a tiež po názorových sporoch s Riverom, Rivera ho viac nemieni strpieť vo svojej blízkosti. V máji 1939 sa Trocký sťahuje do vlastného domu na Avenida Viena, iba niekoľko blokov od Rivierovho domu. Trocký ani v exile nemlčí. Jeho vystúpenia, články a knihy spôsobujú Stalinovi množstvo problémov, minimálne na medzinárodnej úrovni. Ako jediné možné východisko, Stalin vidí Trockého odstránenie. V septembri 1938 Stalin touto úlohou poveruje komisára vnútra a šéfa NKVD Lavrentia Beriu. Ten na prípravu akcie určuje náčelníka zahraničnej sekcie NKVD generála Sudoplatova. Prvý pokus v noci 24. mája 1940 sa končí fiaskom. Trockému sa spolu so ženou a vnukom pred útočníkmi podarí skryť pod posteľ a tak si zachrániť život. Druhý pokus priamo z Moskvy prostredníctvom agenta Eitingona riadi už sám Sudoplatov. Do akcie nasadzuje španielského komunistu Mercadera, agenta pracujúceho pre sovietskú NKVD. Ten pod zástierkou ako kanadský obchodník Jackson s pomocou Trockého sekretárky Sylvie sa vtiera do Trockého priazne. Mercader predstiera, že je jeho veľkým obdivovateľom a že pripravuje o ňom článok. 20. augusta 1940 navštevuje Trockého, aby definitívne skontroloval koncept svojho článku. Mercader prišiel autom v sprievode dvoch sovietských agentov. Jedným z nich je bieloruský žid Nahum Eitingon, známy pod prezývkou generál Katov. Eitingon vstúpil do Čeky ešte v roku 1920. On sám je považovaný za jedného z organizátorov systému štátneho teroru v bolševickom Rusku. Druhým agentom je žena, Mercaderova matka Kardidat. Tá už počas občianskej vojny v Španielsku bola Eitingonovou milenkou.
pri čítaní konceptu Mercader zasadzuje Trockému horolezeckým cepinom úder do hlavy. Trocký aj napriek ťažkému zraneniu žije a kričí o pomoc. Zburcovaná ochranka atentátníka okamžite pacifikuje. Trocký je stále pri vedomí, požaduje, aby život útočníka ušetrili a aby zistili, kto ho najal. Na miesto činu prichádza i polícia a Mercadera zatýkajú. Auto s agentmi medzi tým odišlo. Caridad s Eitingonom opúšťajú Mexiko a utekajú do bezpečia na Kubu. Trocký ešte niekoľko hodín po útoku ostáva pri vedomí. Po prevezení do nemocnice na druhý deň vo veku 60 rokov Trocký zomiera. Pochovaný je na pozemku svojho domu na Avenida Viena v Coyoacáne. Krátko po atentáte za účasť na operácii Jozef Stalin Mercaderovú matku vyznamenáva Leninovým radom. Caridad si vyznamenanie preberá z rúk predsedu sovietskej vlády Kalinina. V roku 1944 Mexický súd vynáša nad Frankom Jacksonom, v skutočnosti Mercaderom, v tom čase najvyšší možný trest, 20 rokov väzenia. Jeho pravú totožnosť odhalia až v roku 1953. Po prepustení 6. mája 1960 Mercader na československý pas prechádza na Kubu. Odtiaľ odchádza do Sovietskeho zväzu. Po príchode do Moskvy dostáva pas s menom Ramon Ivanovič López. 31. mája 1960 dekrétom prezídia Najvyššieho sovietu Sovietskeho zväzu Ramonovi Mercaderovi, tento raz už pod menom López Ramon Ivanovič, udeľujú titul Hrdina Sovietskeho zväzu. Ocenenie preberá osobne z rúk vedúceho KGB Alexandra Šelepina a predsedu prezídia Najvyššieho sovietu Leonida Brežneva. 18. októbra 1978 v Havane Mercader zomiera. Jeho pozostatky tajne prevážajú do Moskvy. Pod menom Ramon Ivanovič López ho pochovávajú na moskovskom cintoríne Kuncevo.